Počkaj, ty si Jančo? Áno. No dobre. To si nehovoril o tej šatke. Keep it tight. Stay safe. Trošku. Brokovnicu. Tak som čakal, že aj ty budeš mať brokovnicu. No, tak sme sa nedohodli. Nevadí. Nevadí. To s X-kom vieš zapaliť svetlo. Ideme spodom. Spodom to bude zajímavejšie. Určite. Ja vás budem kryť, hej. Áno. Bacha na okná. No, potrebujem dvihnúť. Zabili ho. Idem ho dvihnúť. Janča. Jo. Dvihneš ho? Tak skúsim. Žiješ, Jančo? Áno, ďakujem. Nemá za čo. Ten na zemi ma dal. No, vzájomne sme sa dali. Tu máš. Sú zelené dvere, ale je tu čisto. No, aby sme sa dobehli celé dokola. Ja by som ošiel sem dovnútra, ak sú zelené dvere. Takže takto. Tu je čisto. Niečo sa mi tu pokazilo, neviem si vyberať zbraň. No už mám. Asi nejaká chyba hry. Jančo, že si zdrhol zase? Hore sme. Tu je hora. No, ready? No, tak môžeme, keď... Tak ide naľavo. Hej. Dole. Dobre. Ideme zľava po barakoch. Čakaj, skontrolujem otvorené dvere. To vyzerá byť hluché. Dobre, ideme tu na do prvých dverí.
Klokan, ty máš blokovnicu, vypal to. Hej, môžem? Hej. Hneď si natiahni, nie? Hej, však mám natiahnuté. Tam je Ale- vo vnútri, tam je vo vnútri. Ja nemám nič. Nemáte granáty alebo flešku alebo čo také. This is bad. They shouldn't be here yet. Pozor, on vybehne. Kde? Tu je vo vnútri. Hoď mu tam dačo, keď máš. Môžem? Mám dačo. A už som to aj odísnil. Sorry, to som bol asi ja. Dobre, dva je dole. They shouldn't be here yet. You got lucky. That's all this is. Luck. Dobre, ideme ďalej. Taking cover. Ide napravo. Moja striekačka tu leží na zemi. Ideme ďalej? Dobrá. Ideme ďalej. Oni budú tu v týchto. Moving. Bacha, budú sa premiesňovať. Taking cover. Dobre, tu niekto. Dole, hore či kam? Nie, stále hore. Čo to, kde to? Dobre, jedna ženská je dole. Ešte jedna. Vydržme chvíľu na pozícii. Kontrolujem náboje. Áno. Môžeme, tu sme boli? Nie. Môžete otvárať. To vyzerá byť čisto zatiaľ. Taking cover. Tu si. Tu som. Dobre, ideme stále doľava. Tam je. Zavrela za sebou dvere. Tam, kde svietím. Tam. Hej, videl som. Aha, Môže tam byť je stade enemy. hore, ne? Alright, let's button this up and get you folks home. Red smoke, you Bacha, vychádza! Som mŕtvý, to neviem. Píči, vole. Och, ty vole, že mi začervenalo.